Áno, blahoželám. Vieš, čo chýba v tento deň, aby bolo šťastie mojej céry dokonalé? Čo Dominga? Predsa náš dobrý Fermín. Áno, úbohý chudáčik. Ale Fermín nás sleduje, určite nás špehuje tam odtiaľ celú slávu. Áno, z kostolnej veže, odtiaľ nás vidí. Nie, odtiaľ nás nepozoruje, Tú slávnosť sleduje odtiaľ zhora. A tam až v nebičku je náš Fermín, tam je náš Fermín. S Bohom, môj Fermín, ako sa máš, Fermín? Už prichádza nevesta. Rýchlo, pripravte sa. Už idú. Prichádza moja kráľovnička, krásna, bravo, kráľovnička moja. Tam ide kráľovnička krásna. Už ide, bravo, je krásna. Pozrite sa, je krásna. Je krásna. Uno sol, Esmeralda, flor del campo, me ves con la luz del corazón. Esmeralda, Esmeralda. Syn môj, odovzdávam ti svoju dcéru. Urobil veľmi šťastnú. Sľubujem ti to, otec. Nech žijú! Poboskáme sa. Áno. Adrian, chcem ti niečo povedať. Tak mi to povedz. Asi o 8 mesiacov musíme vystrojiť oslavu. Prečo? Pretože nám pribudne ďalší člen rodiny. To hovoríš vážne? Budeme mať dieťatko. Prosím ťa, Adrian. Musíš si dávať pozor, nemôžeš ma tak silno stískať. Áno, Aurorita, áno, prepáč mi. Esmeraldine šaty boli naozaj nám.
Prišiel som za tebou. Chcem tu ostať a oženiť sa s tebou. Naozaj? Neklameš? Skutočne? A toto je kto? To je Juanito Ocko, ten z obchodu v nájomnom dome. Áno, senor. Chcem sa oženiť s Floresitou. Žiadam vás o jej ruku. Počkať. Počkajte, chlapče. Spomalte, dobre? To sa ešte uvidí. Esmeralda, en tus ojos, la noche y el día uno son. Esmeralda, flor del campo, me ves con la luz del corazón. Esmeralda, Esmeralda, tu amor es puro como el sol. Esmeralda, Esmeralda, tienes los ojos del amor. Son tus ojos, estrellas que alumbran mi canción. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Miroslav Lantaj, produkcia Zlatica Lavková, asistentka réžie Vilma Fančovičová, preklad Dagmar Timurová, dialógy Juraj Ronaj, dramaturgia Eva Vanková, réžia slovenského znenia Eva Galandová.